Je piatok 4. november, začínajú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić kvôli situácii na Kosove a Metohii zrušil všetky zahraničné návštevy. Zajtra sa bude konať mimoriadne zasadnutie vlády, na ktorom prezident premiérke a ministrom predloží správu o rokovaniach s predstaviteľmi Srbov na Kosove a Metochii, ktorí oznámili odchod zo všetkých prištinských inštitúcií z dôvodu posledných krokov premiéra Albina Kurtiho. Vučić má ďalej na pláne stretnutie s čínskou veľvyslankyňou Chen Bo a potom s ruským veľvyslancom v Srbsku Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili 26-ročného MR kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri kontrole jeho bytu polícia našla 366,8 gramov prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Našli aj 75 gramov rastliny, pravdepodobne marihuany. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a spolu s trestným oznámením bude predvedený na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií zverejnilo nové ceny paliva, ktoré budú platiť od dnes najbližších 7 dní, teda do piatka 11. novembra do 15. hodiny. Liter eurodízlu na čerpacích staniciach stojí teraz 222 dinárov a liter benzínu BMB 95 stojí 182 dinárov. Z toho vyplýva, že cena eurodízlu ostala rovnaká a benzín zdražil o 4 dináre. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podpísala novelu zákona o Slovákoch žijúcich v zahraničí, ktorá úradu pre Slovákoch žijúcich v zahraničí poskytuje splnomocnenie na schvaľovanie dotácií na investičné kapitálové projekty. Novela bude platná od 1. decembra. Znamená to, že úrad pre Slovákoch žijúcich v zahraničí bude môcť poskytovať dotácie na investičné projekty, akými sú kúpa nehnuteľností, zriaďovanie školských, kultúrnych, duchovných alebo športových stredísk a tiež ich rekonštrukcia. Podmienkou je, aby sa dotovaná aktivita uskutočňovala minimálne 50 rokov. Minimálna suma dotácií je stanovená na 50 000 eur. Všetky bližšie informácie úrad zverejňuje na stránke uszz.sk. Dnes sa predškoláci v Starej Pazove učili o tom, čo to znamená recyklovanie a ako sa treba starať o životné prostredie. Projekt Baci 5 za recyklážu sa konal aj v Lani pre žiakov základných škôl. Vyzbieralo sa vtedy vyše tony plastových obalov a teraz sa fokus upriamil na mladšie deti, aby sa už od malička učili o tom, prečo je príroda dôležitá. Deň pre deti v predškolskej ustanovizni Poletarac začal tým, že doniesli do divadla 5 plastových fliaž, čo im slúžilo na miesto vstupenky na predstavenie s názvom Zbieraj svoje obaly a odnes ich na recyklovanie v origináli Sakupľaj svoju ambalážu i nosi na recyklažu. Predškoláci sadili aj stromy a kvety vo dvore objektu predškolskej ustanovizne. Iniciátormi projektu sú firmy Delé Srbsko a Sekopak s podporou lokálnej nadácie Stará Pazova. Vďaka nim má odteraz Poletarac veľkú maľbu na stene venovanú téme recyklácie. Dostali aj nové zberné koše na PET fľaše a plechovky od nápojov. Vzhľadom na to, že analýza rizika u detí cyklistov za obdobie rokov 2017 až 2021 v obci Stará Pazova odhalila nepriaznivú bezpečnostnú situáciu pre detských cyklistov, agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s Radou pre bezpečnosť a ochranu zdravia zorganizovali výcvik bezpečnej jazdy pre deti na bicykloch. Akcia bola tentoraz určená pre žiakov 5. ročníka základnej školy Rastko Nemani Cvety Sáva v Novej Pazove a išlo tu o prednášku o pravidlách v doprave a v druhej časti o praktickú časť na školskom dvore. Okrem správnej jazdy sa dozvedeli aj to, aké pomôcky sú nevyhnutné a ako si treba bicykel pripraviť, aby bol v správnom technickom stave. Mnohí idú do školy bicyklom a aj vo voľnom čase sa často bicyklujú, preto je tento projekt veľmi dôležitý, vďaka nemu sa žiaci dozvedeli aj o nebezpečenstvách, ktoré môžu vzniknúť, ak sa nedodržujú pravidlá a žiaci sľúbili, že odteraz budú dbať na to, aby jazdili správne. Dnes ráno o 8. hodine sa v evanjelickom chráme konali ranné modlitby, po ktorých veriace zostali spolu pri práci a ozdobili oltár aj ostatné priestory kostola plodmi z úrody. V nedeľu o 10. hodine sa tu budú konať služby Božie, na ktorých sa bude Bohu ďakovať za úrodu. Tie plody, tie niektoré
exemplári toho, čo zem rodila, sa položia sem do kostola a tým symbolicky sa ďakuje Pánu Bohu nielen za to, čo je tu vystavené, ale za všetko, čo v živote máme. Ako čo modlitbe Pánovej sa modlíme, že chlieb náš každodenný daj nám dnes, a on vlastne symbolicky predstavuje to naše telesné pôsobenie a náš telesný život na tejto zemi, a že za to Pánu Bohu ďakujeme, tak podobne tieto plody sú symbolom toho požehnania, ktoré máme. Zajtra sa v Starej Pazove končí festival Divadelný Vavrín. O pol 8. večer bude slávnostné zatvorenie festivalu, na ktorom budú vyhlásení tí najúspešnejší divadelníci, a hneď po gratuláciách sa na staropazovských divadelných doskách predstavia hostia zo Slovenska, z Bratislavy. SĽUK, teda Slovenský ľudový umelecký kolektív, predvedie hudobno-tanečno-dramatické predstavenie s názvom Genesis. Vstup do divadla zajtra večer o pol 8. je voľný. Ešte správa zo športu. Počas víkendu sa bude hrať 13. kolo futbalových zápasov. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina tri staropazovské kluby budú na hosťovaní. Jednota Stará Pazova bude hrať zápas v Odžakoch proti klubu Textilac. Podunavac bude v Pančove hrať s Dynamom 1945 a Omladinac odohra zápas v Sombore s Radničkým 1912. Vojvodinská liga skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec hosťuje v Novom Sade, kde ich privíta Index. Radničky z Novej Pazovy pocestuje do Erdevíku, kde si zmerá sily so Slogou. A ešte Sriemská liga Jadran z Golubinec privíta Borac 1925 z Martinoviec a Sremac z Vojky na svojom teréne uhostí Fruškogorcov. Z Mandelosu všetky zápasy začínajú o 13. hodine. Podľa odborníkov na počasie nás cez víkend čaká zmena, bude oblačno, bez slnka, v sobotu do obeda aj dážď a v nedeľu ráno možný slabý dážď. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 9 do 13 až 15 stupňov. A čo sa týka vetra, celý víkend bude fúkať slabo až mierne s premenlivým smerom. Na záver ešte tri mená. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Hostimil, v sobotu Imrich a v nedeľu Renáta. Tieto tri mená dali bodku za piatkovými správami. Príjemný víkend.